Ahojte, moje meno je Šajmo a dneska sme sa rozhodli pre vás natočiť niečo iné ako backstage. A to z jedného jediného dôvodu, že backstage za mnou v Raffinery Gallery na Egové Predstavence Tour je úplne prázdny. A tak sme sa rozhodli, že preskúšame Egových fanúšikov, ako veľmi Ega poznajú. Poďme spolu na to, yeah! Akú školu študoval Ego? Medicínu, právo, management alebo VŠMU? Právo. Bráko, si si istý? Povedz máš správnu. Čes, pojebaný, skurvený, chorú. To znamená, že v ktorom meste sa Ego dosral. Môžem ti dať na vyberé možnosti, sú 4. Sú to Pardubice, Prešov, Poprad alebo Bardejov. Pardubice, backstage. Koľko má rokov Ego? 18, 31, 34 alebo 72? Búha, buď 31 alebo 34, ale... Určite nemá 72? Je možné, že má aj 82. Tak ale nakoniec finálna odpoveď bude? 34. A je to správne, je to neuveriteľné. Koľko má Ego deti? Možnosti sú 4. Chutný kokot. Žiadne, jedno, no, dve alebo tri. Akože, čo som videl, tak dve, ale Boh vie koľko nemanželských. To nikdy nevieš. A výsledná odpoveď finálna je ktorá? Dve. Brácho, si neuveriteľne trefný a vyhrávaš. Nevyhral si nič, je to účok do prdo Legovi do huby. Je to Rytmus, Tommy Popovič, DJ Anis alebo Tina? Anis. Proste suverene si odpovedal a správne. Na ktorej skladbe z albumu Precedence má byť PLC, ale není tam. Svita, je nám to úplne jedno, flexím ako god alebo najlepší kamarát. Vieš čo, nepočul tvoju otázku, ale určite to je C-čko podľa mňa. Aj napriek tomu, že si nepočul otázku, bracho, tak si to zajebal a vyhrávať. A otázka na teba znie, v ktorom meste sa narodil Ego? Piešťany, Bratislava, Lučenec alebo Košice? Meste s tou Piešťany. Ešte raz si môžeš uvážiť odpoveď, si istý? Som si istý na 1000000%. Brácho, pohorel si! Ego sa narodil v Lučenci. Brácho, tak to teraz odchádzam na šupu domov a idem spať, lebo toto je seriózny trapas. Komu je venovaná skladba Najlepší kamarát? Rytmusovi, Bohu, otcovi alebo manželke? Rytmusovi podľa mňa. Brácho, ukradol mi čapicu a musím ťa sklamať, je venovaná Bohu. To fakt? To som nevedel. A otázka znie, v ktorom meste sa ten Ego teda dosral? A dám ti aj 4 možnosti. Počkaj. Dosral sa v Pardubicách v backstage. Keď to nepojde nikam, ne? Toto pojde iba do maďarského jachtárskeho klubu, to je nič, to vydržíte. Pod akým menom vystupoval Ego v legendárnej relácii Multimilionár? Jebo, Ľudovít, František, Robert alebo Miloš? Miloš tu není, ale teraz ma to napadlo. Bol to Ľudovít. Podľa mňa tiež Ľudovít alebo Robert, ale skôr Ľudovít. Bo to Ľudovít, určite to bol Ľudovít. Pokiaľ ste schopní dvaja sa na niečom zhodnúť a povedať to. Bol to Ľudovít. Určite Ľudovít, určite. A moja otázka znie, za čo ho vyhostili z Kanady? Neviem, či vieš, mohol to byť zlý rap, graffiti a vandalizmus. Za čo ho vyhostili z Kanady? Dvojnásobné prekročenie rýchlosti alebo krádež. Bráško, určite graffiti. Vandalizmus dvojnásobný. Na Egovej Precedence Tour sme nevyspovedali iba návštevníkov, ale aj interpretov. Ako Ega ľudia poznajú, ako poznajú jeho kamaráti, si mohol vidieť v našom videu. Ak sa ti páčilo, daj odber, like, share. My sme za to radi a radi sa uvidíme aj pri ďalšom videu, takže díky moc a čaute.